Keď je STKčka konečne bez stresu. Navštívte niektorú z našich staníc. Kúkaj, 9,5 ročník, tak to je jaká šupa. Vyzerá výborne a potom 9,6. Tak to by som si tiež dal povedať. To dozeralo jak víno, to je úžasné. Klikni na ten obrazok, klikni, zväčši to. Počkaj, idem na to. Dobre to vyzerá. Výborne. Ja myslím, že môže byť. Môže byť. Ahoj chlapci, a čo vy tu robíte? Sorry, máme poradu, nemôžem teraz. No toto moc na pracovnú poradu nevyzerá. No a teraz úplne seriózne a vážne. So mňou tu sedí Martin Tichý, ktorého už určite poznáte. Ahoj. Ahojte. Martin, ste ho mohli vidieť aj na akcii Volant TV na cestách, kde sa nám pred publikom priznal k jednému automobilovému snu. A práve kvôli tomu tu dnes sedíme. Toto je ten automobilový sen a ty nám povedz niečo viac. To, čo tu teraz vidíme, tak to sú naozaj dobové katalógy zo začiatku 90. rokov, kedy ako 10-ročný chalan som túžil po červenom Volvo 850. Auto, ktoré do veľkej miery nasmerovalo aj moju nejakú životnú a kariérnu dráhu ďalej. Vďaka Volvu celkovo som sa dostal k bezpečnosti vozidiel, ktorú som potom neskôr aj vyštudoval a cez školu vlastne bezpečnosti vozidiel sa dodnes venujem v TIVZIT. Presne to na tom obrázku, tak ako ho máš pred sebou, to bol ten môj sen. Červené Volvo 850 GLT pred faceliftom, čiže tu sa rozprávame o rokoch 91 až 93. A takéto jedno auto som v 2020 aj našiel v Holandsku. A celá výprava sme sa teda vybrali s tým, že auto malo byť v pôvodnom stave, malo to byť voňavka. Jasné. No prišli sme tam, 1500 km cesta a bolo to inak, než majiteľ toho auta prezentoval, čo sme zistili hlavne vďaka tomu, že sme mali so sebou merač laku a vtedy sa ukázalo, že to auto má kompletne celý predok striekaný. Čiže od tej doby som bol taký ako mentálne nastavený, že toto je to, čo chcem. Ja som mal úplne jasnú a konkrétnu predstavu toho, ako to auto má vyzerať. A od toho roku som presne to hľadal. 850 GLT je relatívne bežné auto. Ja som to chcel v pôvodnom stave, s málo kilometrami, v špičkovom stave. Tak takých kúskov dnes je strašne málo. Tie auta postupne miznú a preto som začal trošku aj ja rozširovať ten svoj obzory. Stále teraz sme v tom modeli 850 a začal som pozerať aj po inej farbe, aj po inej motorizácii. Tá iná motorizácia ma zaujíma, pretože tieto Volva sú legendárne svojimi radovými 5-valcami a nebodaj si začal pozerať aj potom R-ku, čo bola úplne taká, že crème de la crème tohto modelového radu. No áno, trafil si to. To je tiež jeden z tých katalógov, ktorý tu máme, naozaj dobový katalóg. 850R bol vrcholný model Rady 850. Bola to limitovaná edícia, ktorá sa vyrábala v dvoch verziách. Vo verzii T5R, to boli roky 94-95, a potom 850R, rok 96-97. Takzvaný po facelift? Áno, to auto už bolo po facelifte. V spolupráci s Porsche to auto malo vyladený motor na 245 koní, upravený interiér. Aj z tých čias vlastne pochádza to pomenovanie Volva Turbobrick. Čiže turbotehla? Tak, kedy v podstate kvôli cestným závodom British Touring Car Championship, BTCC, kde jazdilo Volvo 850 Estate kombi. Volvo prišlo vlastne na trh aj s takouto silnejšou a vyložené teda zábavnou verziou tohto modelu. Takže ty momentálne si začal pozerať R-kový model primárne. No a my sme samozrejme už si tu pozreli pár desiatok kusov, lebo reálne tých aut nie je viacej v celej Európe. A ten stav je veľmi otázny vždy. Nie ich viacej. No u toho R-ka je tá obrovská výhoda oproti tým štandardným modelom typu GLT, že väčšinou tí ľudia sa už tomu správajú ako k autu, ktorý má zberateľskú hodnotu, ktorý má nejaký investičný potenciál. V tom, čo pre mňa bolo dôležité, aby to auto bolo v špičkovom stave, sa dá ľahšie nájsť
pekné R-ko, než tá klasická, kvázi bežná verzia GLT. No je to podľa mňa aj celkom logické, pretože tú bežnú verziu ľudia doslova zodrali, lebo pre nich alebo v ich očiach to nemalo hodnotu. Ale to R-ko bolo extrémne drahé aj v tej dobe. No a keď sa bavíme o cene, tak ty tu máš aj pôvodné cenníky z 93. 4. áno. No a je zaujímavé, že práve táto 850 začínala niekde na sume okolo 1,5 milióna vtedajších korún. 1,5 milióna korún v tej dobe, na začiatku 90. rokov, znamenalo, že ste si v Bratislave bez problémov kúpili, povedzme, 3 byty za to. Čiže mohol si mať buď jedno Volvo 850 alebo 3 byty. Z hľadiska zhodnotenia peňazí asi si nemusíme povedať, čo bolo lepšia investícia, ale predsa len sa to tu predávalo. A to sa bavíme, že toto je 10 ventílová, tá základná verzia. Ale to R-ko ani v tých bežných ceníkoch nefigurovalo v tej dobe. Čiže tam sa len môžeme dohadovať, že koľko to stalo. Ty si mi spomínal, že v Nemecku v tej dobe, koľko mariek to bolo? 80 000 mariek. Marka vtedy bola plus minus autobus 20 korún, čiže máme to 1,6 milióna plus clo samozrejme, plus DPH, ak by sa to kupovalo. Razom ste boli na zhruba 2 milióny korún, čo boli šialené peniaze v tej dobe dať za auto. Teraz k tomu, že čo ideme kúpiť, respektíve čo sme našli. Treba povedať, že sme našli jeden kus a ten sa nachádza V Chorvátsku? A o dovoze aut z Chorvátska viem 0, nič, to sme asi dvaja. Tak sa spýtame Slava, ktorý nás pred chvíľou tak nemiestne vyrušil pri našej porade biznisovej, samozrejme, pracovnej. Tak ja som rád, že sa Martin rozhodol si splniť konečne ten svoj detský sen, potom ako nám neviem akú dlhú dobu ukazoval katalóg a hovoril o histórii modelu. Konkrétne Martin teda si našiel auto v Chorvátsku a tam každé auto, ktoré sa odhlasuje z evidencie na export, tak má o tom doklad. Ten doklad a to vyradenie dávajú do osvedčenia o evidencii, to znamená to auto, pokiaľ nejde po vlastnej osi, lebo tam je tiež ešte jedna alternatíva, tak sa odovzdajú ešpezetky, doklad sa oficiálne vyradí na ich odbore dopravy a takto s autom a s nadobúdacím dokladom v podstate prídete k nám do krajiny. Tá druhá alternatíva, keď by ste sa rozhodli ísť po vlastnej osi, Chorváti vám vydajú osvedčenie na prevoznú značku. To znamená, vy viete na tej prevoznej značke, ktorá je poistená, ísť aj po vlastnej osi. Tak ďakujeme Slavovi za veľmi presné informácie. Hneď sa mi lepšie dýcha. Ja by som aj Slava asi zobral aj s nami, čo povieš? Asi to nevidíme. No, však, tak, dobre. Keď to nevidie, tak na ňu to zvalíme. Dobre. Jasné, však tak sa to robí. No a vy poďte s nami, pretože tá cesta za autom snov začína. Dobré ráno prajem, je presne 4:30 ráno, ako vidíte, podľa tej tmy, ktorá je tu okolo auta. No a ja som na ceste za chalanmi a vydávame sa smer Chorvátsko, kde nás čaká jedna 850 R-ko, ktorú ideme pozrieť. A ak všetko pôjde podľa plánu a ten predávajúci veľmi neklame, tak ju aj zoberieme. No ale či sa tak stane, tak to sa dozviete až o chvíľku. Čapica nasadená, lebo vonku nie je úplne najteplejšie. Dobré ráno. Good morning. Dobré ránko. Branko, ahoj. No a my dnes pôjdeme týmto zázrakom a na tento vlek možno dnes za niečo naložíme. Ale ešte predtým samozrejme povinná zástavka, jednak dotankovanie auta. V-Power, zásadne. V-Power na OMV-ke, hej, to určite majú. A samozrejme musíme dotankovať aj my, lebo nás čaká 4,5 hodinová cesta. Čo si kúpime na Pekanový, vieš? Mám trošku cukru a trošku salamky, lebo ideme cez Maďarsko, vieš? Fatra to jak po ťažkom večeri, tak by si mal. Ale nemajú hodok, no škoda, takže zatiaľ takto na striedmo. To je zatiaľ naša spotreba. Zastavili sme na cik pauzu, aj sa niečo rozumného nájsť, lebo ráno len ten jeden sladký koláč. Máme pred sebou ešte okolo 100 km. Toto je to, čo chcem, páreček.
Tak dobrú chuť. Dobrú chuť. No musím sa priznať, že takéto som ešte nepil a toto je šumienka, pozerajte sa. Ten zázrak. No, zatlač. A teraz to treba. Otvoriť, vymalovať. Slavo, otvor mi to, prosím ťa, otvor mi to. You go to run, you have a big parking place and everything here. Okay. So let me make a U-turn, I will be there. See you. Thank you. See you. Teraz nám majiteľ hovoril, že auto tu nie je, že je na inom mieste a máme si dojsť poňho. A to nám predtým nepovedal. Tu nás dotiahol sem, tak ideme zase cez Zagreb ďalej. Áno, máme posledný kilometr, tak som zvedavý, čo nás tam bude čakať. Samozrejme nie je to len o aute, ale musíme ho ešte odhlásiť na export. To bude ďalšia taká vychytávka, na ktorú si počkáme. Hej. Náš kožiak zaparkovaný, vozík zatiaľ prázdny. A teraz je otázka, že či tam niečo naložíme, v akom stave, za koľko a či pôjdeme spokojne domov. Takže sme tuto a auto, že nám prinesie, alebo možno je tu schované? Je tu. Tak musíme s kamerou samozrejme opatrne, aby sme tuto majiteľa nezaznamenali na kameru, ale čo hovoríš na to auto zatiaľ? Ako je krásne na prvý pohľad. Akože fajn, no. Vieme, že to bolo ako keby renovované a prelakované, ale vyzerá to skvelé. Tak ideme sa zamerať na detaily, nejaká jazda tuto po Zagrebe okolí. A potom si povieme, že či to, nie že či bereš ty, ale my či bereme, či to tam naložíme potom na to auto. Ale vyzerá super. Tá zelená farba mi trošku pripomína tú moju na Lexuse, že? Čo povieš? Milimetrik, hej, no. Milimetrik, to je nová jednotka z hodnosti laku, milimetrik. Ale pekné, páči sa mi tá kombinácia tých kolies, toho auta. Aj keď nemáte radi hranaté auta, tak túto treba povedať, že fakt to vyzerá dobre. Na to, že informácia bola, že interiér potrebuje renovovať, tak si myslím, že vyzerá super. Pozri sa, elektrické sedačky to má. Testovacia jazda za nami, ktorú sme vám z istých technicko-legislatívnych dôvodov nemohli ukázať, lebo nechám to bez komentára, ale čo povieš, že auto v pohode? Jazda bola skvelá, úplne ide hladúčko, krásne sa radí, spojka, všetko riadenie, brzdenie, nič neklepe, netrasie, neťahá, ako... Takže si to videl za mňa skvelé. Skvelé. Pozerali sme to zo spodu a tam je v podstate celá tá náprava komplet renovovaná, nové diely. Budúci majiteľ sa ide baviť o cene a je to taká otázka, že dohodnú sa, nedohodnú sa a či to zoberieme, nezoberieme. Preto sme tu len my dvaja, nechali sme im kľud trošku na vyjednávanie. Ja si myslím, že sa nejak dohodnú. No otázka je, že prečo je vlastne ten vozík prázdny? No, dve možnosti sú. Prvá, nič sme nekúpili a druhá, potrebovali sme len lepší plac na naloženie. Takže, ktorá možnosť je správna? No odpoveď je veľmi jednoduchá, lebo sme potrebovali lepšiu rampu na nábeh. Takže áno, priatelia, kúpili sme toto auto. Volvo 850R ide na Slovensko.
Keď som sa pozeral na Slava... Čo kontroluješ? Kontrolujem svoju prácu, ale ako... Drží. Myslím, že sa môžeme na to spoľahnúť. Tak dúfam aj ja. Výnimočne. Vidíte, správne zagurtňovanie, všetky 4 kolesá. Ale auto myslím si, že veľmi pekné, čo poviete? Ako to tam stojí. Môže byť. No aký to je pohľad na také nové auto snov, že tam máš naložené? Ešte je to rešpekt obrovský. A trochu strach, nervozita. Ale ako skvelé, hej, toto opadne. Keď tá nervozita opadne, verím to skoro a už bude len tá radosť. Ešte nás delí neuveriteľných 351 km od domoviny, od momentu, keď si zložíš to auto. Zaujímavé je, že tá 850 R bola pôvodne určená pre jeden z trhov bývalej Jugoslávie, čo aj teda sa nakoniec potvrdilo, že prvýkrát myslím, že v Slovinsku registrované. A zaujímavý bol prvý majiteľ, ktorý tam bol. Takže to auto pravdepodobne zo Slovinska priviezol do Chorvátska ministerstvo vnútra. Jazdil na ňom chorvátsky generál, mal svojho šoféra, ktorý ho na tom aute vozil. A tento šofér sa počase k tomu autu opäť dostal, ale medzi tým chuďatko malo takú pohnutú časť tej histórie, že dokonca robilo taxikárske vozidlo v Splite. A bolo, a niečo sa tam stalo veľmi závažné s ním. Zmenilo farbu? Áno, jeden z tých majiteľov si povedal, že teda originál olivovo-zelená nie je asi dosť cool, že v tom Chorvátsku frčí biela, takže to štetkou a bielou farbou celé vzal od podlahy a pretral na bielo. No a potom, keď sa dostal tento majiteľ k nemu tesne pred covidom alebo počas covidu, mal to byť krásny projekt, tak to našťastie dal naspäť do tej nádhernej zelenej farby. Na kompletku máme fotodokumentáciu, 150 fotiek, videa, na ako to auto rozobrali, čo sa dalo cez špecializované online shopy Volva kúpiť ešte v originále, kúpili v originále, čo nešlo, tak tie diely zrepasovali. A dokonca je tu ešte taký jeden detail, čo ma veľmi milo prekvapil. Som pozeral na okno, na také tie dobové nálepky a hovorím, že to v akom dobrom stave, ako to vyzerá. Potom on mi hovoril, že tie pôvodné roztrhané, zožltnuté išli dolu a urobili sa presné kópie tých nálepok a dali sa na okna naspäť. Predné svetlá. Sú tam nové originály, už sa nedajú kúpiť, to isté zadné. To isté napríklad tesnenia aj na strechu, aj okolo okien. To auto chce trošilinku lásky. Ja som dlho hľadal pekný kus. Časť interiéru je zrenovovaná. Prístupová doska sa vlastne skladá z dvoch hlavných tých pohľadových dielov. Z vrchnej časti tá je nová, spodná časť je pôvodná. No a asi aj kvôli tomu, že táto auto má nejakú históriu taxikárskeho vozidla, tak sú tam vyvrtané proste diery po nejakom držiaku na telefón a niečo. Čiže s týmto budem musieť niečo spraviť. Predné sedačky a zadné sedačky sú zrenovované, ale tie predné pod mojou ľahkou váhou mierne vrzgajú. A mňa to presne rozčuluje tieto veci. Čiže tam budem musieť trochu sa s tou sedačkou jednou aj druhou prednou ešte pohrať. Čiže ďalší postup, čo uvidíte vy aj v ďalšom videu je, že zoberieme to na STKčku, na kaučku, tam sa urobí prehliadka toho reálneho stavu, aby sme to videli zo spodu na vlastné oči. A potom čo ďalej? Pôjdeme k Volvo špecialistom, kde sa s nimi poradíme, čo vlastne s týmito detailami, ktoré na tom aute chcem nechať spraviť, plus samozrejme urobiť štandardnú servisnú prehliadku, výmenu náplní a tak ďalej. Myslím, že každý autičkár to tak má rád, že keď to auto prvýkrát dostane do rúk, tak si urobí ako ten stav 0, urobí na tom ten aspoň základný servis, náplne, filtre a od toho momentu už ideš v nejakom tvojom zabehnutom režime. My si určite v jednom z ďalších dielov aj to auto predstavíme pri nejakej jazdnej dynamike, aby ste vedeli, ako to auto jazdí, aký je to pocit sedieť za volantom takého 30-ročného preplňovaného Volva. Ja sa veľmi teším aj za teba, že teda si dnes splnil sen. No a ak máte nejaké otázky, píšte to dolu a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní onedlho. Onedlho to znamená, že čo chvíľa, čo nevidieť. Za pár dní, týždňov, mesiacov. Čaute. Ahojte.